Dobrý deň, priatelia, dobrý deň, Banská Bystrica, dobrý deň, Slovensko. Vítame vás na druhom proteste Gorila Banskej Bystrici a sme radi, že ste prišli svojou osobnou účasťou podporiť zmenu tejto spoločnosti. Vážime si hlas občanov, ktorí prišli na tento protest aj z iných miest a obcí Slovenska. Zišli sme sa tu kvôli protestom Gorila. Vieme, čo je gorila? Teraz nemyslíme tu vo voľnej prírode či v zoologickej záhrade. Gorila je pomenovanie pre politicko-ekonomickú mafiu, rozlezenú ako chobotnica cez politické strany, políciu, prokuratúru, súdnictvo, tajnú službu, daňové úrady, lobistické skupiny, podnikateľské združenia a finančné skupiny. Gorila na nás parazituje cez všetky štátne úrady, kde sú peniaze nás, občanov, ktorí prispievajú svojimi daňami na chod celého tohto chromého systému. Všetky dôležité funkcie v štáte sú obsadené týmito mafiami. Štát sa stal pre gorily výnosným miestom zisku bez potreby pracovať a občania Slovenska sa stali zajacami tohto politicko-ekonomického systému. Na tomto námestí odzneli 8.2. 4 základné požiadavky organizátorov protestov Gorila, ktoré sú naďalej v platnosti. Prvá požiadavka, dôsledné vyšetrenie všetkých podozrení, ktoré vyplynuli zo spisu Gorila a vyvodenie trestnoprávnej zodpovednosti. Druhá požiadavka, zrušenie trestnoprávnej imunity poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Tretia požiadavka, zmena volebného systému. A štvrtá požiadavka, sfunkčnenie nástrojov priamej demokracie, hlavne referenda. Ako je to s vyšetrením spisov Gorila? Všetko, čo sme dnes svedkami, je len logickým dôsledkom stavu našej spoločnosti. Povedzme si pravdu, priatelia. Na Slovensku nie je politická vôľa vyšetriť spisy Gorila. Aký je dôvod? Všetci tam hore, sediac na svojich prilepených stoličkách, ktoré sa boja opustiť, sú navzájom pospájaní korupciou, úplatkami, vzájomným strachom povedať niečo na toho druhého, pretože všetci majú riadnu špinu za nechtami. Ak je medzi nimi jeden, ktorý by chcel čokoľvek odkryť, má strach rovnako ako mnohí tí, ktorí tu dnes nie sú medzi nami. A tak sa všetci usmievkajú, hrajú svoje politické divadielko, ktoré nám médiá prezentujú vo večerných správach. Večerné správy okrem nepodstatných zbytočností a utrpenia, ktoré na nás púšťajú a hlásia, že v krajine goril vládne pokoj a mier. Ako je to s imunitou poslancov? Poviem vám, čo sa dialo túto stredu pred Národnou radou Slovenskej republiky v Bratislave. Boli sme tam osobne. Boli sme ako demonštranti proti gorilám v Národnej rade na mimoriadnej schôdzi. Hneď od rána dvojitáková barikáda, ako keby sa chystal summit NATO. Vonku sa zdržiavalo 100 ľudí, proti ktorým na druhej strane barikády stálo 150 policajtov, ťažkodencov. Ešte ráno sa dalo prešmyknúť pomedzi vytvárané zábrany. O pár minút takáto možnosť bola priam utópiou. Pritom policajti tam boli neoprávnene, pretože žiadne oficiálne zhromaždenie ľudí ohlásené nebolo. Celý deň bránili vstupu ľudí do Národnej rady Slovenskej republiky. Pritom všetci vedeli, že zasadnutie je verejné a konajú neoprávnene. Pýtam sa, koho chránia naše bezpečnostné zložky? V tomto momente neexistoval nikde žiadny kompetentný človek, ktorý by bol schopný dať vyjadrenie. Odhliadnúť od toho, že posúvali začiatok schôdze, nechceli nás pustiť na poloprázdny balkón, priatelia. Na poloprázdny balkón. Tvrdili, že skupina invalidných vozíčkárov sa na schôdzu objednala ešte pred 3 mesiacmi. Áno, dobre počujete, objednala sa na schôdzu pred 3 mesiacmi, hoci táto schôdza bola mimoriadna. O tejto schôdzi, o ktorej ešte nikto nevedel. A po 40 minútach rokovania si namiesto navrhovaného skrátenia predĺžili obednú prestávku na 2,5 hodiny. Za naše peniaze, priatelia, za naše. Krátko po obede sa poslanci rozhodli pre ďalšie nehorázne klamstvo. Po neúspešnom pokuse sa dostať do budovy
Skôr ako 10 minút pred pokračovaním sme skúsili okolo 12:30 využiť právo zúčastniť sa finančného výboru, avšak nám oznámili, že výbor sa skončil pred 10 minútami. O tomto výbore ešte budem hovoriť. Tak sme sa nakoniec pod zámienkou podať sťažnosť na protiústavný postup policajtov dostali do budovy. Po dlhšom pobyte na balkóne sme sa 14 hodín 10 minút dozvedeli, že pokračovanie schôdze sa posúva na 14:30 a teraz dávajte pozor, kvôli tomu, že stále zasadá finančný výbor. Tak kde je pravda? Ďalej nasledovali už len zúfalé pokusy hlasovaní o návrhoch zákonov, prerušované nezmyselnými, nikdy nekončiacimi prestávkami. Takže, milí priatelia, takto zasadá naša národná zrada, ktorú platíme z našich peňazí. Nedivím sa, že dnes stojíme pred bankrotom, vlastne sme už dávno v ňom, len si to ešte neuvedomujeme. A preto musíme bojovať za úplnú zmenu spoločnosti, postavenú na morálnych základoch, odbornosti a väčšej osobnej angažovanosti každého jedného z nás. Správa z Banskej Bystrice, ktorá koluje medzi organizátormi. Kto je ticho, nehovorí. A druhá správa, ktorá v našich mailoch a správach na Facebooku často oznieva, je oveľa dôležitejšia. Ľúbime vás. Ďakujem vám za to, že ste prišli podporiť našu spoločnú vec. Ďakujem. Dobrý deň, Banská Bystrica. Ak vás môžem poprosiť, poďte bližšie, nech na seba vidíme a nech vieme, skúste prejaviť svoj postoj k tejto veci aj tým, že prídete bližšie. Patríme k sebe. Priatelia, v tomto štáte nič nefunguje tak, ako by malo. Priam by som povedal, že všetko je naopak. Zisťujeme, že partokracia na Slovensku nielen klame, kradne, korumpuje, ale nemá zábrany robiť z ústavy Slovenskej republiky len zdrab papiera. Politické strany si tento základný dokument štátu prispôsobujú a vykladajú tak, ako im to vyhovuje. Vyhlásenie predčasných parlamentných volieb na 10. marca 2012 je toho príkladom. Po rokoch 1994 a 2006 ide už o tretí pokus svojvôle v tejto veci zo strany poslancov Národnej rady na príkaz politických strán a asistencie prezidenta Slovenskej republiky. Chcete vedieť prečo? Lebo voľby vyhlásené na 10. marca 2012 sú protiústavné, nedemokratické a nemorálne. Prečo sú protiústavné? V našej ústave sa nikde neuvádza, že parlament si môže svojvoľne skrátiť volebné obdobie. Poslanci schválili niečo, čo vytvára zdanie, že sa ústava nedoplňa ani nemení, ale prelamuje, že sa uzakoňuje akási výnimka z platnej normy. Vo vyspelých demokratických krajinách sa prelomenie ústavy považuje za neprípustné. Preto ho viaceré štáty priamo v ústave zakázali. Bohužiaľ, zákon o voľbách nám nedáva možnosť priamo, ale iba možnosť cez politické strany. Ako to funguje cez politické strany, už vieme a odmietame to ďalej podporovať. Prišiel čas začať spravovať veci priamo. Tieto voľby sú ukážkou morálneho rozkladu spoločnosti. Prečo? To hádam vieme všetci. Už to oznelo veľakrát. Kandidátky sú plné osôb, podozrelých spáchania trestnej činnosti a nič sa nedeje. V každej normálnej demokratickej krajine by generálna prokuratúra dala podnet na ústavný súd na zrušenie všetkých politických strán namočených v kauzách Gorila. Strany ako Smer, SDKU, KDH či Most Hit by už v túto chvíľu neexistovali. Ale na Slovensku nič sa nedeje. Ďalej tu máme kauzu s hárkami strany 99%. Ak sa preukáže, že boli sfalšované, bude vytvorený tlak na ústavný súd, aby vyhlásil voľby za neplatné. Tak o čo tu ide v týchto voľbách? Na čo sú nám takéto voľby? Ide len o prerozdelenie politickej moci a o peniaze. Občania tohto štátu, ako vždy, sú nezaujímaví. Viete, koľko si parlamentné strany rozdelili zo štátnych peňazí za voľby v roku 2010? 30 miliónov eur, čo v prepočte znamená 900 miliónov slovenských korún. A viete, koľko si rozdelia za tieto voľby? 45 miliónov eur, čiže 1,35 miliardy slovenských korún. A to len za to, že im dáte svoj hlas. Spýtali sa nás, či sa to môže, či si to môžu dovoliť z našich peňazí. To je aká forma výpalníctva. Čo s tým môžeme my, občania, spraviť?
zaujať konečne principiálny a morálny postoj, že nikto nesmie porušovať ústavu, že nikto nesmie beztrestne rozkrádať peniaze štátu, teda naše peniaze. Prvým krokom k náprave je odmietnutie a zrušenie volieb, ak sme právny štát. Zrušením volieb nevznikne žiaden chaos. Všade po Európe padajú vlády. V Belgicku nemali vládu 2 roky a život ľudí sa nezastavil. V Čechách fungovali bez vlády 8 mesiacov. A toto obdobie je dnes považované za jedno z najúspešnejších za posledných 10 rokov. Aj to je jasný signál, že ľudia pre svoj každodenný život politikov nepotrebujú. Najčistejší spôsob v tejto chvíli je, aby vznikla úradnícka vláda. Tá pripraví vo veľmi krátkom čase návrh zmeny ústavy tak, aby to bola ústava nového typu. Zoberieme skúsenosti zo Švajčiarska, Islandu, Španielska, dáme do toho slovenský rozmer, to, čo chceme naozaj my. A výsledkom bude občianska ústava a priama demokracia. A samozrejme nové, prvé, skutočne demokratické voľby. To je to, čo by sme mali všetci spolu žiadať. Samozrejme, v túto chvíľu sme všetci skeptickí a myslíme si, že tie voľby budú, že tí hore tie protiústavné voľby nezrušia, že tento tlak ľudí budú ignorovať, že termín volieb ostane na 10. marca. Potom odkaz pre občanov je úplne jasný. Ignorujte voľby goril. Ak volebná účasť bude 20%, je jasné, že tých zvyšných 80% ľudí má právo výjsť na druhý deň po voľbách do ulic a povedať dosť. Tento politický systém skončil. Ďakujem. Dobrý večer. Predčasné parlamentné voľby. Najdôležitejšia téma dnešných dní. Ešte nikdy v celej histórii Slovenska sa nestalo, aby ľudia boli takí neistí a nevedeli, čo majú spraviť. Ako sa rozhodnúť, koho majú voliť. Podľa štatistík 74% obyvateľov Slovenska nie je spokojných so smerovaním spoločnosti. 50% obyvateľstva Slovenska nechce ísť voliť, lebo nemá koho. 30% obyvateľstva Slovenska neverí žiadnemu politikovi. Spisy Gorila nám dali dôkaz toho, ako funguje politicko-ekonomická moc na Slovensku. Už nielen tušíme, už to aj vieme. Ako sa má rozhodnúť občan? Volič v tejto situácii? Tento pondelok sme ako organizátori protestov Gorila odniesli výzvu prezidentovi Slovenskej republiky, predsedovi Národnej rady, ombudsmanovi Slovenskej republiky. Vo výzve sme zhrnuli všetko dôležité k voľbám a na záver sa v nej píše: pre zachovanie pokoja, všeobecnú nespokojnosť občanov a sociálny a ekonomický tlak, pod ktorým musia občania žiť svoj každodenný život, spomenúci na priebeh zamatovej revolúcie a veriac, že sme ako národ a štát schopní riešiť veci zodpovedne a s rozvahou, žiadame prezidenta a poslancov, aby zosúladili výkon svojich mandátov s ústavou, predsedu Národnej rady, aby okamžite zvolal mimoriadne zasadnutie Národnej rady s jediným programom: zrušenie predčasných volieb. Poslancov Národnej rady a prezidenta Slovenskej republiky, aby podali návrh na ústavný súd na zrušenie predčasných volieb. Poslancov Národnej rady, aby zobrali všetky uvedené skutočnosti na zreteľ a hlasovaním zrušili predčasné parlamentné voľby. Prezidenta Slovenskej republiky, aby následne zvolal zástupcov politických strán a občianskych zástupcov a ďalších občianskych iniciatív na rokovanie, ktorého výsledkom bude zostavenie úradníckej vlády. Snímali to kamery všetkých televízií a mikrofóny rádií a tlačovej agentúry. Ja som tam bola. Dostalo sa niečo k vám? Nie. Média radšej dávali platené reklamy politikov. Týmto vyzývame Ústavný súd, aby k celej veci začal okamžite konať a vydal stanovisko k celému procesu, ktorý viedol k vyhláseniu predčasných parlamentných volieb. Ďakujeme. Dobrý večer. Takže ja by som nechcela dlho hovoriť ani veľa hovoriť, pretože si